Ahojte, dobrý deň, dlho sme sa nevideli. Nachádzame sa v Trnavskej 365-ke alebo v 365 Gym na Bikini Fitness Campe. A vedľa mňa stojí víťazka modelovej súťaže. Ahoj, predstav sa, kto si a ako dlho cvičíš, ma zaujíma. Ahoj, volám sa Michaela Pančušková. Som obyčajné dievča a cvičím asi... Tak asi, že každý deň asi tak 2 roky zhruba a predtým to boli nejaké také pokusy, že každý druhý, tretí deň, ale tak to nepočítam ako také normálne cvičenie. Takže normálne s odhodlaním tak 2 roky zhruba, dajme tomu. Tešíš sa, že si vyhrala? Teším sa, nečakala som to, lebo som mala veľmi veľké medzery s tou prezentáciou, s pozovaním a celkovo s tou komunikáciou s rozhodcami. Takže ma to veľmi teší, že to takto fajn dopadlo. Cítiš sa z kempu unavená, alebo naopak si tu načerpala plno vedomostí a síl a energie? Práve že naopak, veľa vedomostí, veľa energie a je mi práve že naopak ľúto, že to trvalo iba 3 dní, ešte by som tu ostala ďalšie 2-3 dní, kľudne. Dobre, skúsime urobiť nejaké týždňovky. Povedz mi, kto je tvoj tréner? Zaujíma ma to. Môj tréner je Niko Kvasnovský z Pezinka, ale trénuje aj v Avione. A je to vlastne môj prvý tréner, takže som ešte zatiaľ ostala stále s ním a plánujem s ním zatiaľ ostať. OK. A mňa ešte zaujíma, kedy ťa uvidíme na súťažnom pódiu? No, takže idem súťažiť aj jarnú sezónu, takže prvá súťaž je 8. v Liptovskom Mikuláši, takže tam, čo je za 2 týždne. A potom každý týždeň ďalšia. Myslím, že majstrovstvá Slovenska junioriek sú najprv, potom sú ženy a potom je pohárová Extrifit v Michalovciach. Na všetky ideš. Vysúťažíš sa. Ako sa len dá? Máš stres? Zo súťaže? Ani moc nie, práve, že ja sa na to teším, mňa to baví, mám rada ten pocit, mám rada tú atmosféru súťažnú, takže teším sa na to. Ale tak určite nejaký trošku menší stres z toho je, aby som niečo nepokazila, ale teším sa na to, určite. Na tomto kempe bola hosťom Elizaveta Mukminová, čo na ňu vravíš? Podľa mňa je krásna, má strašne krásne proporcie, podľa mňa vyzerá úplne tak, ako má vyzerať bikina. Není ani moc vyrysovaná, ani nejako ostrá, proste jednoducho krásna, tak, ako má podľa mňa bikini fitness vyzerať. 100% súhlasím, je to presne to, čo tvrdím. Mukminová je aj pre mňa v podstate tá európska najlepšia amatérska bikina. A ešte, vieš, čo ma zaujíma, vy ste dostali nejaké darčeky, páčili sa ti? No, jasné, páčili. Určite všetky tie veci sú super. Len musím počkať, kým mi skončí dieta, aby som ich mohla aj ochutnať. Lebo teraz zatiaľ sa na ne iba pozerám a mám ich odložené. Ale inak sú super, ten proteín, aj to oblečenie, aj všetko je super. Ďakujem. Všetko je super, my sme super, nachádzame sa v 365 Gym v Trnave na Bikini Fitness Campe, ktorý sa už končí. Zbierame sa domov, ešte nás čaká tréning zadku, tuším. Ja ti prajem za celý tým len to naj a veľa úspechov, aby sa ti splnili všetky sny, túžby, hlavne tie profesionálne v tom súťažení. Tak choď dietovať, choď cvičiť. Ja som Saskia Cakoci a Team East Labs a Bikini Fitness SK. Za kamerou je Igor Kopček. Kamera je položená na Stanovi Hrickovi. Čaute. Čaute.